Vážení priatelia, Senát Najvyššieho súdu pod vedením sudcu Juraja Klimenta vzal asi pred hodinou do väzby mimoriadne dôležitého advokáta Mareka Paru. Matovičová a Lipšicová klika sa nezastaví pred ničím. Je všeobecne známe, že sudca Kliment do tejto kliky patrí a že plní politický program OĽaNO. Pozatvárať opozíciu a každého, kto je s ňou spojený. Sudca Kliment bol nominantom Matoviča na post generálneho prokurátora. Za vládnu koalíciu bol aj v súdnej rade. A nikdy sa netajil sympatiami k OĽaNO. A je strýko ešte provládne nadržanejšieho prokurátora špeciálnej prokuratúry pána Repu, ktorý v mene Lipšica stojí pri všetkých špinavostiach páchaných špeciálnou prokuratúrou. Ústavný súd Slovenskej republiky dokonca vo viacerých svojich rozhodnutiach skonštatoval, že sudca Kliment porušuje práva a slobody obvinených. Osobne som žiadal ministerku Kolíkovú, aby začala proti nemu disciplinárne konanie, ale Kolíková mu vždy vyjadrila plnú podporu. Chápem, raz ho možno bude potrebovať. Marek Para je mimoriadne dôležitý advokát v medializovaných politických kauzách. Nielenže je obhajcom nezákonne stíhaných a väznených, ktorí sa stali obeťami Matovičovej a Lipšicovej perzekúcie. Rovnako ako renomovaný, medzinárodne uznávaný právny expert odvážne hovorí o hrubom porušovaní zákonov zo strany vyšetrovateľov, prokurátorov a sudcov, sudcu Klimenta osobitne. Preto mu treba zatvoriť ústa, tak ako celej opozícii. A najjednoduchší spôsob je vydať ho do rúk Klimenta, čo je už neopísateľný výsmech spravodlivosti, a posadiť ho na dlhé mesiace do väzby. Kliment v podstate jednou ranou zabil dve muchy. Dnešným zatvorením advokáta Paru, mimochodom za nič ako obyčajne, berie nezákonne stíhaným kvalitnú obhajobu a poškodzuje ich v ich právach. A súčasne likviduje človeka, ktorý odborne poukazoval na hrubé zneužívanie trestného práva na likvidáciu ľudí. Aby toho nebolo dosť, sudca Kliment sa dnes aj vyhrážal. Citujem z aktuálnej správy tlačovej agentúry. Kliment poukázal na trend kriminalizácie niektorých vyšetrovateľov, prokurátorov špeciálnej prokuratúry a sudcov. Opätovné otvorenie tohto vyšetrovania je, podľa Klimenta, zdvihnutý prst osobám, ktoré by chceli v tomto trende pokračovať. Koniec citátu. Takže, po slovensky. Sudca Kliment nám odkazuje, že pokiaľ budeme hovoriť o tom, ako napríklad vyšetrovatelia NAKA chceli zapáliť auto svojej kolegyni z policajnej inšpekcie Santusovej za to, že ich vyšetrovala, tak pôjdeme za parom do basy. Pán Kliment, práve som odpadol od strachu. Ja mám ale hrôzu z niečoho iného. Mám hrôzu najmä z toho, kto a ako s vami manipuluje. Ako ste spolu s predsedom špecializovaného trestného súdu Hrubalom pustili z väzby na slobodu človeka z kriminálneho prostredia a ticho ste sa pozerali na to, ako za vašu prácu dostal bývalý špeciálny prokurátor Kováčik odmenu 14 rokov väzenia. Napriek tomu, že som členom Slovenskej advokátskej komory, poviem to na rovinu. Páni kabinetní advokáti vo vedení Slovenskej advokátskej komory. Čo sa ešte má stať, aby ste sa riadne ozvali? Alebo čakáte útrpne, kým príde rad na vás, len za to, že vykonávate povolanie advokátov, ako to profesionálne robí Marek Para? Vážení priatelia, ja viem, že máte do svojich starostí so zdražovaním a sociálnou neistotou. Musím vás ale upozorniť, že to, čo dnes urobili Marekovi Parovi, alebo to, čo urobili minulý týždeň Robertovi Kaliňákovi, je obyčajné fašistické svinstvo, ktoré čaká každého, kto si dovolí otvoriť ústa proti tejto vláde a jej zločinom.